Paci, asi poďme trošku... A pán Huda, ten potles bol taký, pretože máme na Slovensku naozaj viac takýchto excelentných herečiek. Ondrik. Poviem správne, ak poviem, že sme sa pri nejakom našom procese výroby nikdy nestretli, keď niečo točíme. Je to tak? Hovoríš dobre. Dôležité je, že aj v zahraničí. Aj v zahraničí. To je veľmi dôležité. To znamená, že sa objavila buď vo filmoch, ktoré boli premietané v zahraničí, teda distribúcia išla aj do zahraničia, alebo teda aj v tých produkciách bola. Ale to už sme si povedali, že to bola česká produkcia. V tomto prípade áno. Spýta sa, či má reláciu o varení. Ale Kamila tu bola. Kamila tu už bola? Účinkuje pravidelne náš host na obrazovkách slovenských televízií, to je asi pravda, že? Pravidelne. Nie je to celkom Ondro pravda. No tak... To znamená, nie, že už nie je pravidelne. Hej. Nemusí to byť pravidelne, tak, nie tak to som Kamila, to myslel. Kamila Magalová to nie toto viete. Hej. Môžeme ju vidieť aj na doskách slovenského... Ale už sa pýta Marcel. Ale áno, ako keby sa opýtal. Hej. Ak sme sa rozprávali o... Pani Kamile Magálovej, pohybujeme sa zhruba v rovnakej vekovej kategórii? Nie. Veľmi zhruba. Áno? Hej? Hej. Fakt? Tak áno. Vlado, fantastický kompliment. Musím povedať, veľmi rafinovaný. Ale veľmi zaslúžený. Áno, veď áno. To znamená, že naša hostka samozrejme vyzerá výrazne mladšie. Vyzerá fantasticky. Je súčasťou naša vzácna návšteva profesionálneho ansámblu niektorého z bratislavských divadiel? Áno, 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 jasné. Je to priamo národné je divadlo? Je to národné divadlo. Čo ti šipe? Tak som skončil, chlapci, ideme ďalej. Dobre. Dobre, máme poslednú rundu. Táňa to pozor. Nie je, to vieme. Táňa to nie je. Je toto možné? To nemôžeme toto dovoliť, bude to hamba. Nemôžeme dovoliť. Myslím si, že sa to aj nestane. Ideme, sme v národnom divadle. Konečne to začína mať napätie teraz. Áno, hey, hey, po dlhom hey, teraz, čase. Teraz je povedať, to, jeho úplne cítiť. Môžem ísť na vecko na chvíľu? Môžem si, mňa strašne ma svrbia oči. Nemal by sa si dať do škrabošku na chvíľu? Drž napätie stále. Napätie sa dá krájať. Má... Meniny... Má meniny? To by bolo... Neviem. Má meniny v júli? To netuším. Koho si myslel? Koho si myslel? Zopýtaj, nečímal. Nie, nie, koho ale koho si myslel? Ale ja som myslel Annu Javorkovú. Dávame 9. Ale ona nie je v národnom, predsa. No, to vidíš. Napriek tomu teda zostávame pri tom, že je to krásne slovenské krstné meno. Krstné meno je... Pomerne obširné, veľmi obľúbené na Slovensku. Esmeralda? Kto ide? Také východňarské meno. Východňarské meno, Esmeralda. Kto ide? Ja, obľúbené východňarské meno, teda slovenské meno, by mohlo byť okrem Aničky... Dušička. Dušička. Tá Zuzka Fialová kedy bola? Bola. Nedávno. Nedávno bola. Lebo dobre, tak chlapci, tak sa zorientujme vekovo. No, sme sa zorientovali. Áno, a kde sme? Veď niekde okolo Kamily Magalovej, tak som to pochopil podľa toho, čo hovoril Vlado. A okolo, rozumej, 2 roky. Ideme, to... Marta Sládečková, ak sme v tomto rozsahu a sme v Národnom divadle. Ste si istý, že Marta je členkou Národného divadla? Nie, to je pravda, máš pravdu. To nie. Prvé meno je krátke? Neviem, Marian, čo je krátke. Dobre, chvála Bohu, že nevieš, počkaj, vydrž. Krátke meno by bolo, že dajme tomu, že... Nemôže to byť... Eva, alebo tak? Pani Zuzana Kocuriková? Nie, tak toto je trošku ako... Je krátučke. To dlhšie ako Eva. Zuzana Kocuriková to môže byť. Hrali sme spolu v profesionáloch určite napríklad. Počkaj, sedelo by aj klasické, slovenské, typické ženské meno. Myslím si, že áno. A meniny má v auguste, lebo viem, som deň po Zuzane. Áno, neviem. To ja tiež viem. Ja som na Darinku. Marian? 12. august. Pýtam sa takto teraz, ja to riskujem. Aby sme... Vetom a má dlhé vlasy. Dobre, opýtam sa tajného hostia, veľmi cteného, či iniciály mena sú set K. Cítite, ako to napätie opadáva pomaličky? Áno, dobre. Ďakujeme, to by bola hamba, Bože. Ja som bol zamilovaný od detstka. Toto sa nehovorí herečka, Marian. Dobre, tak sa ospravedlňujem. Stále som zamilovaný. To je iná. To je iná. Marian, pokračuješ? Dámy a páni, je veľkou cťou, že z mojich úst, práve z týchto... Áno, to je fajn, že stojí. Môžem to aj posunúť. Nie, ale je to okej. Okay. Pani Zuzana Kocuríková. No! Ste nám dali zabrať, pani teda. Pani Zuzana Kocuríková. Ahojte. Boskávam. Krásna, šarmantá dáva.